Zdravím, moje meno je Matej a vás vítam pri ďalšom videu. Tentokrát je to také špeciálne video, pretože tu mám opäť recenziu na 12. sériu Doctor Who Classic. Nuž, čo sa týka tejto série, je jedna z mojich asi 7 najobľúbenejších klasik sérií, preto jej hneď na začiatok dávam 9 bodov z 10. Ako viete, tak tieto body sú väčšinou to, ako sa mne páči tá séria celá. Neznamená to nejaký rating, pretože proste ten by bol až moc skreslený pri mne. Ale väčšinou sa asi zhoduje nejako s tým. Ale proste je to to, ako mne sa páčia tie postavy v tej sérii a doktor a tak a proste všetko. Prečo to nie je 10? Tak lebo ešte prídu dve postavy, ktoré sa pripoja k môjmu štvrtému doktorovi a vtedy pri týchto sériách to bude 9,5 alebo 10 bodov z 10, takže tak. Preto to nie je 10. Každopádne, táto séria, ako som už povedal, vlastne ako som už teraz spomenul, nám predstavuje nového doktora, dokonca nového spoločníka, jeden mu ostane, takisto nového protivníka, veľmi známeho dokonca, a takisto návrat jednej veľmi známej, fanúšikmi často dosť obľúbenej rasy. Každopádne, teraz by sme už teda mohli prejsť k príbehom, pretože takú bezspoileroidnú vec okolo máme za sebou, omáčku. A ako príbeh tu máme, ako prvý je robot so 4 epizódami, napísaný Terencom Dixom. Ďalej tu máme Archo vo vesmíre, ktorá je napísaná Robertom Holmesom, má opäť 4 epizódy. Potom, ako tretí príbeh, je tu Sontaranský experiment. Po dlhej dobe s 2 epizódami napísal to vlastne Bob Baker a Dave Martin. Ako štvrtý diel tu máme, alebo štvrtý príbeh, tu máme Zrod dálekov, kde už vidíte jednu veľmi, veľmi, veľmi známú postavu pre niektorých. Tento príbeh má 6 epizód a je od známeho tvorcu Terryho Nationa. Potom tu máme posledný príbeh, ktorý je vlastne pomsta kyberľudí so 4 epizódami od Garyho Davisa. A asi už tušíte, kam som tým mieril tým predspoileroidným týmto. Takže myslím, že táto séria bola fakt skvelá. Úprimne, po tých 11 predošlých sériách som si ju vždycky najviac užíval a vždycky mi najrýchlejšie ušla a celkovo tieto ďalšie doktorovské série uchádzajú strašne rýchlo, pretože väčšina tých príbehov má 4 epizódy a to vám ide hneď proste, lebo to je hodinka 40, to, keď to pozrete, tak proste to máte za chvíličku pozrené, takže tak. Nejako vlastne pri treťom, druhom a tak, kde boli kľudne 10 dielné seriály alebo 8 alebo 6 a tak, takže tak. No, to by bolo každopádne všetko z tejto recenzie. Ak sa vám video páčilo, dajte like, ak sa vám nepáčilo, dajte dislike, nezabudnite dať odber a zvonček, aby ste nezmeškali žiadne ďalšie moje video a majte sa.